A čo keby ste mohli zároveň zlepšiť úrodnosť svojich pôd a získať príjem? Po niekoľkých rokoch vývoja spoločnosť Gajago vyvinula riešenie Nutrigeo prebiotikum pre pôdu, schválený a vhodný pre všetky typy pôd. Aktivuje humifikačné mikroorganizmy a obnovuje biologický život pôdy s viditeľnými účinkami na poli už po 6 mesiacoch. Pôdy sú vzdušnejšie, s lepším hospodárením s vodou, väčšou dostupnosťou živín, hustejším zakorenením plodín a lepším rozkladom organickej hmoty. CO2 podporuje ukladanie uhlíka na našich cieľových parcelách. Tak poľnohospodári vďaka Nutrigeo uložili v priemere 5,25 tony ekvivalentu CO2 na hektár za rok. Tento uložený uhlík môže byť finančne ohodnotený prostredníctvom generovania uhlíkových kreditov. Z Gajago Carbon vám ponúkame komplexné riešenie na kľúč a osobné sledovanie po dobu 5 rokov. Nezáleží na vašich postupoch a pestovateľských technológiách. Z Nutrigeo môžete oživiť svoje pôdy, získať množstvo agronomických výhod a vďaka meraniu uloženej organickej hmoty financovať revitalizáciu pôdy z príjmov z takto generovaného uhlíka. Naši partneri sú uznávaní ako referencie vo svojom odbore. Vďaka ich spolupráci sme schopní zaručiť predaj všetkých vygenerovaných uhlíkových kreditov za najlepšiu cenu. Gajago Carbon. Efektívny a ľahko realizovateľný program. Ak sa chcete registrovať, kontaktujte obchodných zástupcov spoločnosti Biokont.